je ten strašný smrad. A čo sa ti nepáči, Greta? Je to strašne silné, nie? To je sladový ocot. Ó, oh, novinka. Prvý deň v škole treba byť obzvlášť dôsledný. Presne. Vidíš? Naučičky oceľový hrebeň na hnedy. S predpísanou vzdialenosťou 3 desatiny milimetra. Páni, 3 desatiny, tak to už hej. Áno, s týmto nie sú žiadne žarty. Ale ten smrad, Karol. Prosím? No, Matúško, môžeš ísť. Hotovo. Ale robíš skvelú prácu. Ja viem. Sám ju nezvládnem. A kto ti má podľa rozpisu pomáhať? No, Kristýna, ale rozviedla sa a odsťahovala. Máte Bože. Tak tu mi nepomôže ani hrebeň. Keby to boli aspoň staré hnedy, ale toto sú veľké, čerstvé, tučné... Ľudko? Tesala ťa mama? Je sama. Má dve roboty, nič nestíha. Je rada, že žije. Aha, tak je rovno zavolaj, nech si ho príde zabrať. A nemôže tu zostať a nakaziť nám všetkých naokolo. Miláčik, poď. Dúfam, že maminka bude mať čas po teba prísť. Jenom budeš musieť celý deň sám sedieť v chemickom labáku. Papa, Ľudko. No výborne, Gregor! Môžeš utekať rovno späť. Robíš parádnu reklamu na prevenciu. Niektorí sú hrozne zlatí. No.